alebo niečo, že ešte to musím nakúpiť, aby to bolo také. Ne, to je také vladové. Hej. Blato. Chyta ťa za ruky a teraz ťa učí, jak sa z toho všetkého dostať von. Áno. Ide. Katastrofa. Áno, keď už sem. Aj tak je to zbytočné. Môžem tam hýrať. Môžem čokoľvek.
veci je spústa. Len v Sančinkata, v Tenčinkata, ale vo všeobecnosti, vo všetkých katách je toto. Opäť tá stará tradícia. Vám chytí vás, rolník, zároveň ruky, aby ste mu nemohli ublížiť, aby ste ho nemohli udrieť. Kedy si sa nebyli tak, jak dneska. Nie, tak to je úplne iné. Dneska by si tam bol král celý ulic. A teraz sa chytí a ťaháca. A ty ho chceš dostať k sebe. Drž si loc. Nejde. Drž. Hár, postavenie vášho tela. Svetav. Tu ide len o detail použitia energie. Ne o nejaký významný bitkársky ťah. Ale vedieš s tým bracom. Áno. Takže toto nie je len bláposti pohyb. To je energia. Proti a sem. Učite zase telo, ako pracovať s energiou. Každý jeden detail je dôležitý.
No.